Tak bábetká to neboli. Starších ľudí to boli? Starší ľudia cítia určitý tlak. Ale to je super diera na trhu toto. Diera ďalší na trhu? Neboštikom. Tiež už ako nevie protestovať, tiež ho to neboli. A potom už len ako ho dozdobíme ho. Pik. Mali niekedy v tejto súvislosti, že aby to bolelo menej, aby tie deti nemali stres, rodičia aj špeciálne požiadavky? Mal som jednu požiadavku špeciálnu. Volala mi maminka, že teda majú veľmi senzitívne dieťatko, ktoré má 3,5 roka. Tak bola požiadavka, či môžem spraviť to nastavenie náušničiek v spánku. No. To som si teda nevedel predstaviť na prvú dobrú a našiel som spôsob, lebo náušničky pre starších detí a dospelých sa môžu aplikovať z chirurgickej ocele a tam sú pištolky, ktoré nevydávajú tento zvuk. Aha. Takže večer... Vy ste sa prezliekli za zúbkovú vilu. Za náušničkovú vilu. Ja už nemám zub a diamant v uchu ráno. Mamičky by mohli spievať, keď prišiel fangok, ucho, bola to láska, nebo ale nič. To je aký šok. A nezobudilo sa to? No. Nie, dieťatko spinkalo, mal som anestetickú mastičku, ktorú sme natreli na uška, nakreslili sa bodky, rodičia celý čas pridržali dieťatku oči, aby som pomohol baterku čelovú. Jeden keby sa vtedy zobudilo to dieťa. Teraz som chcel povedať, čo by sa stalo, Martin? A tam na teba ujo s pištolou. A dieťatko, dám vám hračky, dám vám. Ja som baník a zabludil som. Oto je kolega, zrobili sme spolu robili. Alebo by použil tú chlapskú vetu, to nie je tak, ako to vyzerá. Nie. Všetko vysvetlím. Martin, a mám poslednú otázku. Keď sme hovorili o tých akupunktúrnych ihliach, toto je miesto, ihliach. A čo, ihlách? Ihlách. A ja som strnavý, my primekčíme aj čo netreba. No jasné. Že toto je akupunktúrne miesto. Áno, bábetka v takomto veku sa tie nervové zakončenia všetky tie doby vyvíjajú, takže keď tam bude dierka, tak ten bod si nájde ten miesto vedľa. Konkrétne tu v strede ucha je akupunktúrny bod zraku a viac menej hovorí sa teda, že aj piráti nosili tie náušnice z toho dôvodu, aby lepšie videli do diaľky. A Martin, pardon, že vy máte náušničku tu ako pracovný úraz? Ste si netrafili, ste babetko? Ukazoval babetkám, ako sa to robí. Pracovný úraz. A oči v poriadku, vidíte nás? Zatiaľ vidím, zatiaľ je to všetko. Takže trafili ste presné miesto. Tak. A o tom bola indícia pri hádaní povolania nastreľovateľ alebo nastreľovač náušníc. A toto robí Martin Jaša. Ďakujem.